Naša škola je miesto, kde stretávajú rôzne osobnosti, talenty, názory. Vianoce nám dávajú príležitosť spojiť sa ako spoločenstvo a prejaviť vzájomnú lásku a úctu. Som hrdým predsedom školského parlamentu a dnes mám tu čest vás všetkých privítať na tejto Vianočnej akadémii. Vážme si tento čas na to, aby sme si úvod uvedomili, ako dôležití sme pre seba navzájom. Nech sa šíri radosť, láska a tolerancia voči ostatným. Vážim si každého z vás a verím, že spoločne dokážeme vybudovať školu, na ktorej sa budeme vzájomne podporovať a rešpektovať. Ďakujem vám za vašu prítomnosť a za to, že sme tu dnes spolu s vami, aby sme oslavovali krásu Vianoc. Nech táto akadémia naplní naše srdce radosťou a nech sa stane pamätným okamihom našich spoločných spomienok. Prajem vám krásne sviatky a nezabudnite si užiť každý okamih s tými, ktorých máte radi. Šťastné a veselé Vianoce a nech nový rok prináša radosné chvíle a úspechy. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Prajem, že nás ťahá na všetky roviny. A som sa dal poďakovať všetkým, ktorí pripravovali túto Vianočnú akadémiu, celému realizačnému týmu, všetkým učinkujúcim a tým, ktorí ešte aj vystúpia, ale tým, ktorí vystúpili, za to, že nám sprášli a spriedia toto dnešné predpoludne. A myslím si, že najlepšou ďakujú pre nich to bude váš potlesk. Musíme skonštatovať, že tento rok bol veľmi dobrý, zúčastnili ste sa mnohých stáží, či už domácich, zahraničných, mnohých súťaží, ktoré už boli spomínané niekedy v minulosti, alebo priamo organizátormi. No a ja musím vzdať teda takú ďaku všetkým tým úspešným a tým, ktorí sú ochotní školu reprezentovať. Patríme medzi 20 najlepších odborných škôl na Slovensku. Sme druhou najlepšou technickou školou v rámci kraja a tieto výsledky by sme nedosiahli bez toho vášho úsilia a bez toho, aby ste reprezentovali školu tak, ako reprezentujete. Takže srdečná vďaka. Samostatne ocenil a pán predseda školského parlamentu nám s týmto pomôže. Takže ja až budem menovať týchto žiakov, aj teda aj výsledky, tak by som poprosil týchto žiakov, aby prišli na pódium, aby sme im vedeli dostať diplomy a nejaké vecné ceny. Tam bolo veľké množstvo súťažiacich a
oceniť tých najúspešnejších, tých, ktorí skončili v rámci dôjsť na prvom, druhom a treťom mieste. Takže začneme s kategórie prvý a druhý ročník a tam nám teda boli úspešní. Na tretom mieste skončil Marek Valčák spolu s Janom Žmanom. Pamätný list,
nájsť alebo zapájať čas viac, lebo utužuje to vzťahy a buduje to kolektív. Čiže poprosím pána Ľuboša Krempaského. Takže ďakujeme všetkým úspešným a verím, že sa vám zvyšok programu bude páčiť, takže dozáme slovo a to bude hodané. Thank you.
Thank you.
možno asi tá najlepšia časť, na ktorú ste sa možno viacej z vás tešili najviac. Takže vlastne tento rok bol v tom bole 15 cien, čo je fakt dosť veľa. Z toho pán riaditeľ nám dal 7 ako sponzorský dar a takisto aj prvú cenu. Prvá cena je vlastne ten Apple iPad, ako sme spomínali. Takže tretia cena je reproduktor JBL Flip 6. A to by mohol vyslať aj pán Spíšak. Čo by ste poprial SPŠkárom k Vianociam? Vianoce sú predovšetkým sviatky rodiny, rodinného pokoja, sviatky prežitia v rodinnom kruhu. Verím, že všetci naši študenti si prežijú tieto sviatky v kľude, v pokoji, tak, aby načerpali nové sily do nového kalendárneho roka. No a predovšetkým prajem príjemné prežitie, krásne prežitie a krásne Vianoce. Thank you.